Kamaráde, ale žiadny trafik v Berezine. Také veľké mesto, ani mu sa to nevozí. Pohno. Včera išli tuto chalani na Volge, že? Som kričal jak debil a oni prešli okolo ma nepočuli, vieš, že kričal motor asi. Asi mali rádio na plné gule. To som kričal, haló, haló, verte ma, kukatí. Jak je to s benzínem? Čekni si nádrž. Pozri sa. Dáme na panelu? Na budíkoch máš. Ja vidím to tam na panelu ešte, ak to je dobrý. Jo, to si plný skoro. Čo, no nemôžem ani stopovať, vyjebaný zombík. Aká som na hlavnej pušky nezrebal. Vidím ťa, vidím ťa. To je až v auguste, počkaj, to vygooglíme. Viem, že v září je ten 4Games. Tam chodím ja väčšinou. Gamescom. Poďme do krásnu stavu. To je kudy? No, po tuto do... otoč to. Tam doprava, co teďka bylo? No, môžeš aj tu doprava, myslím. Jo, poď... Môžeš aj tam, pred nami môžeš ísť doprava, prvú doprava. Či si... Zdáma, jo? No, pred nami je ešte. To bolo tak, že to je, no? Jo, no. No, tak Gamescom je v auguste. V Kolíne. Nad Rímom. No jasne. V Kolíne nad Rímom. Včera som na tej vetriske narazil trochu, tak boli lagy. Tak mi išlo pomaly, išlo iba na jednotke. Ak sa ti niečo tak... No, ak sa ti niečo také stane... Tak väčšinou sú kolesa poškodené. Alebo bugle, vieš? Tak musíš vyhodiť kolesa, alebo vymeniť... Buď vymeniť to, čo je poškodené za... Vieš, za lepšie. To ešte nebouril, tyve. Čo? Ty som ešte nebouril. No, vidíš, no ja som mal lagy, vieš? Kam tady? Lebo som nahrával. Doľava. Teraz doprava, pojdeš. Tady jo. Doprava a hneď doľava. Skrz tú bránu? No, tuto máš dieru. A tady? Doprava. Ja vidím to. Vidíš? Ja poznám Berezinu skoro na spolu. No, a ja idem na Brčko. Tak jo. Takže počúvaj ma, teraz pojdeš doľava. Ano. Tady hnedka, jo, nebo? Jo, tady. Jo, vidím.
doľava a hneď prvá doprava hore do Horného Berezina. A potom je tam taká priebaná cesta, to musíš ísť cez mesto alebo to no. Tam dávaj bacha. Ale v podstate krásnostav je priamo teraz tam za trošku napravo, keď sa pozrieš, vetrisko teraz ako ideš. No. Tak 45 stupňov juhov tam za kopcami. Jo, jasne. Takže ty musíš ísť cesto, potom to si najdi a pôjdeš vlastne potom a tam musíš ísť doprava. Jo. Skúsi čeknúť mapu, ja prídem aj tak za 5 minút. Pohode. Keď nebudeš vedieť, tak niečo rob a odstavu auto. Thank you.
Ja. A hovno. Já jsem tady, jsou nějaký 4 stany, víš, tak jsem čekal, jestli náhodou se nebudeš podívat. Jo, můžem čeknout, počkej, já nemůžem otvorit dvere. Chceš popojit nebo něco? Ne. Počkej. Zastav nahrávání. Já možná děkuji tomu.